Veľká noc za dverami a vám ešte chýbajú nejaké kráslice pre šibačov? Tu je zo pár tipov na extra rýchle a jednoduché zdobenie. Potrebujeme výdušky, tekuté lepidlo, vtáčie pierka, ktoré si nazbierame na prechádzke v parku, zbytky látok, zbytky vlny, motúzikov alebo stužiek, nožnice, natrhané kúsočky novín, špagát, štetec na lepidlo a lepidlo na servítkovú techniku. Štetcom nanesieme na vajíčko malé množstvo lepidla na servítkovú techniku, prilepíme kúsok novinového papiera a okraje pretrieme lepidlom. Takto postupujeme, kým nezakrieme celé vajíčko. Necháme zaschnúť. Zatiaľ si môžeme ozdobiť druhé vajíčko. Zo zbytkov látok si vystrihneme ľubovoľné tvary, napríklad bodky, kvietky, motýliky alebo srdiečka. Tie potom pomocou malého množstva tekutého lepidla nalepíme na vajíčko. Keď je ozdobené, odložíme ho k stále ešte schnúcemu novinovému vajíčku. Pri ďalšom vajíčku opäť použijeme lepidlo na servítkovú techniku. Nanášame ho postupne na vajíčko a omotávame ho špagátom. Keď novinové vajíčko uschlo, môžeme ho ešte podľa fantázie dozdobiť. Priložíme naň malé pierko, previažeme špagátom a zaviažeme na mašličku. Špagátové vajíčko dozdobíme podobne. Priložíme pierko a previažeme tentokrát vlnkou, ktorú na koncoch roztrapkáme. Fantázii sa medze nekladú a tak môžete vajíčka dozdobiť aj kombináciou látok, vlniek a pierok.